veľkej studenej Británii a teraz sme v Báške, Chorvátsku. Je tu teplo, olala. Čaute, zo studenej Británie sme prišli do vyletnenej Bášky, Báška, Chorvátsko, no perfecto, žiadne oblaky, slnko páli, voda láka, ideme. Čaute. Vítajte pri poviednejšej sieste. Čaute! Už sme boli na pláži asi takú hodinu, stratili sme jedny okuliare, naše sme igelity, mori je studené a hovado, ale zase je tu pekný výhľad na tie kopce. Môžem tu húčať, lebo je tu toľko ľudí, je tu asi 250 táborákov. Nie sú tu vlastne pomaly len táborák. A ja sa idem okúpať, pa pa!